Tak, krásny deň všetkým, ktorí sa teraz v tomto okamihu pozeráte na toto video. A ja všetkých vítam. Moje meno je Katarína Soleil, keďže ma možno tvoji ľudia nepoznajú. A som veľmi vďačná, že tu mám vzácného hostia, ktorým je po dlhšom čase znova muž. A ja som si na tohto muža v podstate počkala, lebo sme si dohadovali termíny, že kedy to bude a jak to bude. Až sa ukázal tento deň a ja som veľmi sa teším z toho, čo všetko môže priniesť tento rozhovor. Takže Michal Kopecký, kto by ste ho nepoznali, tak si autorom mnohých kníh, kurzov, videí, ktorých je už možno za tie roky obrovské množstvo v rôznych oblastiach. Viem, že si otvoril ďalšiu oblasť svojho života, možno o nej povieš, kam smeruješ. Ale mňa každopádne k tomuto videu a k tomu rozhovoru ma popchol jeden impuls. A to bolo, keď mi došiel od teba e-mail v rámci toho, že som zaregistrovala v tvojich mailingových listoch o vzťahoch a o ženách. A bol tam nadpis o tom, že prezradím vám tajomstvo, že čo my muži skutočne chceme od žien, od vás žien. No a v podstate ty si tam povedal, že na prvých 7 miestach z 10 je to vlastne sex. Že je to tá príťažlivosť. A keď okay. To potom rozobral nadrobné, tak ja hovorím, áno, tak tohto muža chcem do rozhovoru, pretože sa mi veľmi páči, že ty ako muž hovoríš o ženách a možno niekedy tie my ako ženy potrebujeme počuť to aj od muža, že čo to vlastne tá vnútorná žiara, tá atraktivita, to sebaspojenie so sebou a tá sebaláska vlastne je, aká je to kvalita a ako je to vlastne pre ženy potrebné. Takže možno taký zvláštny úvod pre niekoho nečakaný. Ja som veľmi rada tomuto rozhovoru a uvidíme, kam nás to zavedie. Takže vítam ťa a možno povieš na úvod niečo ty o sebe k tým svojim veciam. Ďakujem Katke za pozvanie. Áno, sex predáva aj to o sexe, ale dostajeme sa samozrejme k tomu, čo to všetko vlastne akoby znamenalo. A ja som teda Michal Kopecký, ešte stále vzťahový mentor a autor zo pár bestsellerov a videí a kurzov. A 10 rokov, vyše 10 rokov sa venujem téme vzťahov. Najprv to bolo teda pre mužov doteraz 10 rokov. A v roku 2019 som sa začal venovať téme žien. Prečo? Pretože som sa tomu venoval vlastne tých 10 rokov len cez tému mužov. Čiže ženám som pomáhal tým, že som pomáhal chlapom sa dostať na nejakú úroveň. A to, čo zaznie v tomto rozhovore odo mňa, tak drahé ženy snov, berte odo mňa, že je to názor jedného muža. OK. Nie je to nejaká všeobecná pravda, platiaca na všetkých mužov, na všetkých ženy. S tým, že ten názor jedného muža možno má trošku väčšiu váhu, keďže ja sám som si niečím prešiel, aj ohľadom randenia, aj ohľadom vzťahu, som v manželstve, 10 rokov som vo vzťahu, máme dokonca aj syna. Randil som, nazvime to, s trojcifernou čiastkou žien, takže viem, čo ma priťahovalo, čo ma nepriťahovalo. A na ďalšej strane mám za sebou príbehy tisícov a mužov, ktorí so mnou zdieľali to, čo sa im páčilo, čo sa im nepáčilo, a čo ich vlastne zaujímalo, kvôli čomu mi písali a ohľadom tých žien. Takže je to síce názor jedného muža, ale možno niečo z toho, čo poviem, a si môžete zobrať k srdcu. Mne sa páči, ak si povedal, že to som tam zachytila tiež, že si začal u mužov a to mi prišla práve tá prirodzená cesta, že vlastne muž začne ako s tým, čo mu je prirodzené a následne sa aj tak, ja tým, že pracujem taktiež s ľuďmi vo veľkých počtoch a množstvách, už som si prešla za tých 12 alebo 10-12 rokov, ty si mi dal otázku, že čo je vlastne moja cieľová skupina, no a vlastne momentálne po tej mojej pauze, pretože ja som istý čas aj putovala s karavanom, písala som knihu a teraz som presťahovaná v Dalmácii na Slnečnom ostrove, takže vysielam priamo od mora, vidím tu more pod sebou. A ty si mi dal otázku vlastne na tú cieľovú skupinu. Ja som si vtedy až uvedomila, tá otázka bola veľmi presná a veľmi ti za ňu ďakujem, lebo ja som si uvedomila, že v náväznosti na ten e-mail, ktorý ty si posielal o tej žiare ženy, ja to poviem takto, pretože sa k tomu dostaneme, tak ja som si zvedomila práve to, že toto ma vždy zaujímalo, že čo je to, keď je človek sám so sebou a vlastne je tak ukotvený v sebe, že je šťastný, že je rád, že je živý, že si vlastne naplňa tú svoju esenciu úplne prirodzeným spôsobom bez toho, aby vytváral závislosti na vzťahoch.
Takže ja som vlastne v tom bode toho, ako ženám sprostredkovať, ako sa vliať do svojho tela, ako sa tam cítiť dobre, ako sa obdarovávať svojou vlastnou pozornosťou, ako sa zdobiť, ako vlastne o seba sa starať, jak principiálne vlastne zapnúť seba samú do seba samej. A myslím si ale, že to sa netýka len žien, ale to sa týka v podstate aj mužov, pretože sme také ako komplexné bytosti. A ja vnímam, že v podstate aj tak ten kľúč je nakoniec stále v nás, takže tá vnútorná radosť, naladenie na ten tok a možno všetky možné druhy tvorivosti, ktoré vlastne fungujú. A ja som si dneska vytlačila, som si dokonca z e-mailu, ktorý si poslal, takže 10 neodolateľnej ženy. A páčilo sa mi všetky. Dobre. Jedna najviac. Dobre. Jedna najviac. A je ich tam dosť a mne sa veľmi páči, že žena snov je šťastná, zadaná aj nezadaná. A to je trojka. Princíp toho celého je vlastne toto, čo aj ja učím alebo zdieľam s ľuďmi, aby si zapli to, že vlastne tá plnosť pochádza z nás samých. Ak máš niečo ďalšie, čo by si ešte doplnil ty, lebo nechcem to čítať, ale ja som sa tak do toho, ja som ležala na pláži, som si tam nechala to slnko a to more vlastne pôsobiť na seba, teším sa vždy z toho, čo pre seba robím. A zároveň som si čítala tento mokrý zoznam, oprskaný morskou vodou už teraz, ktorý ukazuje, že áno, že aj tí muži to chcú od nás žien. A toto bola vždy taká moja ako keby slabina, lebo ja som nevedela, že môžem. Že môžem byť práve sama sebou, že môžem byť práve v tej svojej sile, že môžem byť v tej príťažlivosti a že dokonca ma to môže veľmi baviť, lebo som mala pocit, že tí chlapi sa potom boja, utekajú preč, alebo naopak v tom horšom prípade, že to chcú nejak manipulovať, znásilňovať, vlastniť a proste sú sa tam dejú nedobré veci. Takže ako to máš bolo? Pravdu. No, ako to je? Máš plnú pravdu, pretože ty si akoby opísala, že mala som pocit, že na jednej strane, že keď ukážem tu možno, že som aj trošku zraniteľná, aj šťastná, aj spokojná, som sama s sebou, so všetkým, čo k tomu patrí, tá bláznivá, tá možno zraniteľná, tá zaľúbená, tá citlivá, všetko, proste celý ten balíček, tak áno, súhlasím s tým, že nie všetci chlapi majú dobrý úmysel. Mm-hmm. Nie všetci chlapi prešli mojim kurzom. A aj tí, ktorí prešli, tak možno ten morálny kompas, ktorý majú, nemajú nastavený správnym smerom. Takže áno, ja súhlasím s tým, že narazíš na chlapov, ktorým keď ukážeš to, zjednoduším to, sama sebou, dobre, tak niektorí sa zláknú a budú sa báť, lebo uvidia ženu, ktorá je možno spokojná a šťastná s nimi, ale aj bez nich. Čiže oni sa zláknú a utečú, boja sa takých žien, ale to nehovorí nič o tebe alebo o takej žene, ale to hovorí všetko o nich, o ich slabosti, o tom, že s takou ženou nevedia pracovať a s tým, že tá žena im niečo zrkadlí a on takú ženu nezvláda. Jo, čiže nebudem sa prispôsobovať takému chlapovi z pohľadu tej ženy, nebudem sa tomu prispôsobovať a teraz, že aby on bol spokojný, ale nezvládaš ma, boj sa ďalej a utekaj za možno nejakou inou ženou. Potom sú tu chlapi, ktorí opäť niečo nemajú v sebe spracované a budú to chcieť využívať a manipulovať. Budú chcieť tú ženu ovládať a budú možno niečo si dokazovať a ukazovať svoju nejakú dominanciu. A v skutočnosti je to opäť ich malosť a slabosť. Čiže budú aj takí chlapi, ktorí sa budú báť a utekať, budú aj takí chlapi, ktorí budú manipulovať, budú chlapi, ktorí nebudú vedieť, čo chcú. Mm-hmm. Ale sú aj chlapi, ktorých je menšina, ktorých je v skutočnosti menšina. Ale sú. To je na sú. Tomto dobré. Áno, sú. Je ich menšina, ale sú, ktorí majú poriešené svoje tri bodky, ktorí majú poriešené aj svoju minulosť, proste nemajú nejaké záväzky, sú sebavedomí, majú zvládnuté svoje ego, sú, dám to do silných úvodzoviek, normálni, sú v pohode a taký chlap ocení a uvíta, nezlakne sa toho, nemá potrebu manipulovať, prejavovať si nejakú dominanciu, agresivitu alebo čokoľvek na žene, ktorá je spokojná, šťastná sama,
respektíve nezadaná, alebo s takým chlapom. Takže takí chlapi sú. A teraz vlastne tá myšlienka pre tie asi vo väčšine prípadov ženy, ktoré toto budú sledovať, je, tak ako Katka povedala, ty buď sama sebou. A filtruj tých chlapov podľa toho, ako na to sama sebou budú reagovať. Tí, ktorí utekajú, nech utekajú. Tí, ktorí chcú manipulovať, nechaj ich, nech manipulujú, ale niekoho iného. Ty ich nemáš ani pretvárať, ani vyliečiť, ani presvedčiť, ani niečo podobné. Ty máš vyhodnotiť, či ten chlap je taký, ako sa ti páči. Podľa knihe Šťastnej vo vzťahu som opisoval, tiež Katka ju tam vyťahne. Tri kroky, ako byť šťastná vo vzťahu s vysnívaným partnerom. Akože ten podnadpis povedal všetko. Tri kroky, ako byť šťastná vo vzťahu s vysnívaným partnerom. A teda, tie kroky sú, ja mám rád zdravý sedliacký rozum. Aj v knihe Žena snov, aj v knihe Šťastná vo vzťahu, ja nehovorím o nejakých veciach, ktoré by sme nevedeli, alebo ktoré by si niekto neprečítala, alebo ktoré by si niekto nepočula. Sú to bežné veci podané veľmi jednoduchým spôsobom. A teda, aby si bola šťastná vo vzťahu so svojím vysnívaným partnerom, tak prvá vec, musíš vedieť, aký vzťah si predstavuješ. Možno vieš, aký vzťah nechceš, stačí sa pozrieť na svojich rodičov vo väčšine prípadov, že toto teda nechcem vo väčšine prípadov. A budem to mať inak alebo naopak. A možno si vysnívam, že chcem takýto vzťah, chcem byť v takom domčeku, chcem mať psíka, chcem sa tam vydávať, alebo nechcem sa vydávať, chcem mať deti, nechcem mať deti. Čiže nastavím si nejaké podmienky, že ako to chcem mať, kedy budem šťastný. Takto. Teraz už Katky nadbieham, že ale môžeš byť šťastná tak či tak. Aj bez toho, aby som si dávala nejaké podmienky. Teraz ale v tej vzťahovej téme dám, že... Mne sa to práve páči, že ty si ma prinútil. Tá kniha, tvoja esencia, hovorím, že keby som sa nad tým zamyslela, tak vlastne v podstate my si priťahujeme to, čo máme v sebe. Ale keď nevieme ani o sebe, to je to poznaj seba, poznáš vesmír, vlastne tajomstvo je aj tak v nás. Ako náhle ja som si vedomý toho, aké kvality mi robia dobre, v čom sa cítim dobre, v čom moja energia prosperuje, tak v podstate ja mám veľmi jasnú cestu životom. Len my sme boli totálne pomýlení, takže ti to krásne vlastne dávaš na pravú mieru, že niekedy je dobre si to pozrieť aj prakticky. Zamýšľať sa nad tým. Takže krok jedna je, aký vzťah chceš. Krok jedna je, aký vzťah chcem. Čiže robí dobre. Čo máte? Pomenujem si to. Áno, v čom som v pohode, v čom chcem byť šťastná. No pozor, vzťah ako taký, a ideálne možno, že manželstvo, to je, povedzme, že na furt, jo? Že to není, že teraz idem vyskúšať, že či to bude alebo nebude. Ja možno to niekoho prekvapí, možno nie. Áno, ja som síce do 20 do 22. To je tie, ktorí ste čítali, neviem, či som to hovoril aj v knihe Žena snov, ale v chlapských knihách určite. Ja som do 22 rokov bol panic. Juchu. Ja som si hovoril, že čakal som na tú vyvolenú, ale v skutočnosti ma nechceli. Jo, povedzme si to na rovinu. Nebol som v takej fáze života, bol som nesebavedomý, nekomunikatívny, introvertný a... Proste väčší kamarát, butlávrba a tak ďalej. Čiže nebol som pre ženy príťažný. Možno si ani neveril. Ženy si neveria, tak aj muži si neveria. Tak, neveril som si a tým pádom som ma ženy brali ako kamaráta, butlávrbu a nemali o mňa ako chlapa záujem. Ako chlapa, partnera, milenca a tak ďalej. Potom prišlo obdobie od 22 do 24, kedy... čo sa stalo zdrojom... príbehov do mojich kníh, to nazvime, kde som sa bavil s tisíckami žien a stretol som sa s vyše 150 za toto obdobie. Pozor, ja nevrám, že som mal 150, dobre. Väčšina z nich boli nepodarené stretnutia ešte stále, lebo som prichádzal som na tie veci. A teda od 22 do 24 rokov som testoval, skúšal, že čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. Taká všeochu toho všetkého. Teda, čo sa páči ženám a čo sa nepáči na mne, som zisťoval. A čo sa páčilo, aké ženy sa páčili mne, aké sa mi naopak, nie že nepáčili, ale s ktorými som nechcel nič viacej riešiť. A bol som vo vzťahu len s jednou.
ja som nemal, že 2, 3, 4 ženy alebo partnerky, s ktorými by som to skúšal a vyšlo a nevyšlo, avšak uvidíme a teraz sa na to vyprdneme, lebo naše cesty rozídu. Ja som išiel, tak trošku nahotové. Ja som vedel, čo chcem, vedel som, čo nechcem. Ja som si to definoval a hľadal som, kým som to nenašiel. Asi zhruba 5 žien, čo je krok číslo 2 v knihe Šťastná vo vzťahu. Tú knihu treba čítať pred ženou snou. Aj keď som knihu Žena snou napísal. Mne to tak vyšlo, takže mám to tak. Super. Ženu snou som napísal skôr, ale Šťastná vo vzťahu je chronologicky pred ňou. A druhý krok vlastne je, že keď už mám definované, aký vzťah chcem, tak potom druhý krok je, že akého partnera chcem do toho vzťahu mať. Aký by mal byť, aký by nemal byť, čo musí mať, čo nesmie mať a tak ďalej a tak ďalej. A ja som mal toto definované. A z tých vyše 150 žen, s ktorými som sa stretol, tak len 6, čo si pamätám, bolo vhodných, s ktorými som chcel riešiť aj niečo viacej, aj byť vo vzťahu. So zvyšnými som prišiel na to, že nie. To neznamená, že chyba bola v nich nejakým spôsobom. Ale môj filter bol nastavený, že nie sú vhodné pre mňa. Čiže ja som presne vedel, čo chcem a čo nechcem. A potom čisto náhodou, mal som šťastie pre pripraveným, Ja som bol pripravený za tie 2 roky trénovania sa, vyvíjania sa, zlepšovania svojho sebavedomia, hodnoty, obliekania, výzoru, sociálneho statusu, finančnej stránky a tak ďalej. Proste som sa nejakým spôsobom pracoval som na sebe. A potom, keď som spoznal tú, ktorú som už chcel a bola vhodná aj pre mňa, tak ona tiež chcela mňa. Aj keď bolo to, ako som v knihe, ako ju získať, tam je celý náš príbeh. Bolo to také krkolomné, pretože ona najprv začala chodiť s niekým iným. Počas obdobia, ako som sa o ňu snažil a myslel som si, že viem, čo robím a super a počkám si, tak zrazu, že vieš čo, nemôžem sa teraz s tebou stretnúť, lebo idem na silvestrovskú chatu s jedným chalanom, ktorého som stretla na diskotéke minulý týždeň a pozval ma, ja, že do prdne. A začali spolu chodiť. Ale ja som sa nevzdal. Prečo? Pretože som vedel, že túto ženu chcem. Toto je tá, s ktorou chcem byť a neviem, koľko im to bude trvať, ale ja som tu. Ja si počkám a dovtedy budem pripravený. A dovtedy budem pri nej. Bavil som sa s ňou, stretával som sa s ňou. Po 3 mesiacoch on jej povedal, že nejakým spôsobom tak nevidí a necíti. A že OK, tak som tu a 10 rokov sme tady spolu. Čiže ja som vedel, čo chcem. A dostaneme sa k tomu, čo si povedala, že šťastná, zadaná a nezadaná, lebo to je kľúčový moment, že prečo som chcel práve ju. A tretia vec je, tretí krok, aby si bola šťastná vo vzťahu so svojím vysnívaným partnerom, keď už vieš, aký vzťah chceš a akého partnera chceš, tak ale aj on má svoje predstavy. Čiže akou partnerkou alebo ženou potrebujem byť, aby ma tento chlap chcel. To je kľúčový moment. Čiže ja som síce mohol vedieť, že aký chcem vzťah, akú chcem ženu, alebo čo je moja vysnívaná partnerka, ale to je len 50% tej rovnice, alebo 50%. Ešte aj ona si to potrebuje vedieť predstaviť so mnou, že? Čiže zamýšľal som sa, a preto tie 2 roky som na sebe makal, a samozrejme doteraz na sebe pracujem, som zvyšoval svoje sebavedomie, sebalásku, hojnosť a všetky tie veci, aby som jej bol hoden. Lebo len určitý typ chlapa získa ženu, ktorú chce. Len určitý typ ženy získa toho svojho vysnívaného princa. Lebo ja predpokladám, a opravte ma, ak sa mýlim, drahé sledujúce, ktoré to budete pozerať, tak samozrejme chceš pre seba toho najlepšieho možného chlapa, že? Chceš chlapa, ktorý je, keď to tak dám z otočky, aj do voza, aj do koča, ktorý je aj nejaký ambiciózny, možno úspešný, ktorý ťa dokáže ochrániť, ktorý ťa dokáže zabezpečiť, ktorý možno na sebe pracuje, ktorý ťa bude lúbiť, ktorý bude aj dobrý otec. Čiže ty máš vysoké nároky. Lenže dobre ráno,
aj tento chlap má veľmi vysoké nároky na ženu, ktorej bude dodávať vlastne toto všetko. Toto mi tam veľmi krásne si mi teraz nahral, tým, že veľa pracujem s ľuďmi, tak viacero momentov tam zaznelo, ale toto, čo si pomenovalo, že vysoké nároky, mám skúsenosť, že mnohé ženy si nedovolia ten vysoký nárok vôbec sebe dovoliť. Takže samozrejme, že určité vzťahy možno prebiehajú úplne v iných rovinách, ako závislosti a podobné veci, ale následne, keď sa človek naozaj už zapne k sebe, tak tamto začne to dovolenie si tých kvalít, ktoré sa odvíja od toho, čo si presne povedal, že tá žena, aspoň ja som to tak vnímala, že keď som ja a je ku mne teda niekto, kto by mohol byť ten, s ktorým to bude super, tak hovorím si, že ako sa k nemu dostať je to, že vlastne zo seba urobím tu super. Presne to, čo si hovoril ty, to, čo si robil. A ešte mám takú jednu vetu, ktorá mi krásne ako funguje, alebo verím jej, je to, že to, čo k tebe patrí, tak si ťa nájde, keď budeš tomu otvorený. A to, čo ti nepatrí, tak to proste neudržíš a netreba s tým bojovať a snažiť sa nejak úporne žalostiť za niečím, čo odišlo. Hej, že tam je aj ten časový rámec, že v podstate, keď ten vzťah nie je, nefunguje, nedá sa napraviť, tak treba z neho odísť. Hej, že a stále byť hlavne byť so sebou, na prvom mieste v tom vzťahu. Stále. Súhlasím, to je presne celý koncept, ktorý zdieľam aj s chlapmi, aj so ženami, je ja to nazývam, že systém hodnoty. Jo? A povedzme, a keď si zoberieme teraz také dve stupnice. Jo? Dve stupnice od 1 do 10. 1, 10. Chlap, žena. A teraz si zober, keď sa pozrieme na to z pohľadu, čo máme. Tu máme, dajme tomu, že tu máme chlapa teda, tu máme ženu, aby sa mi to, tu je chlap, tu je žena, aby sa mi to lepšie ukazovalo. Tak povedzme, že ty ako žena si na povedzme úrovni, keď sa zoberie tvoje nejaká sebaláska, sebahodnota, myšlienkové pochody, vonkajšia krása, vnútorná krása a tak ďalej, tak povedzme to tak jednoducho, že na úrovni alebo na stupnici od 1 do 10 zo všetkých žien na svete si na nejaký úrovni 7. Jo, že 7. Je to tak akože jednoduché a primitívne. To je ale už po tých 7 miestach, čo sme povedali, že 7 už začína byť trošku iné. To je iná stupnica. To je iná stupnica. Ale dajme, že 7. Prirodzene, čo sa bude diať alebo čo chceš, tak teba nepriťahujú a nezaujímajú chlapi z toho druhého pohľadu. 6, 5, 4, 3, 2, 1, že? Proste ty máš nároky, keď si na úrovni 7, tak prirodzene chceš chlapa na 8, 9, 10. Takto, minimálne 7, dohodneme sa, minimálne 7 a na toto máš pozor, ale nárok, lebo už na chlap na nejakej úrovni 8, 9, tak akú ženu on chce? 8, 9, že? 8, 9. Čiže koniec koncov tak, Katka povedala, len inak povedané, podobné sa priťahujú. Jo, vrana k vrane sada. Vo vzťahoch neplatí, protiklady sa priťahujú v tomto koncepte. No. To platí v magnetizme. Čiže také, že ja som bola introvertka, on extrovert, alebo ja som bola party dievča, on kľudný chlapec s knižkami. Toto je v romantických filmoch a tak ďalej. Ja tam hovorím, že keď hovoríš o tých protikladoch, tak ten magnetizmus mužsko-ženský, keď stojíme akože nahý bosý v pravde života, tak láska má voňať, hej? Že ten magnetizmus, tá polarita tam funguje medzi nimi ako mužom a ženou, ale v podstate tie ostatné oblasti, ak sú veľmi nesúrodé, tak robia komplikácie, pretože sú vlastne nezlučiteľné, alebo narážajú do seba, alebo sa musia riešiť a vlastne to strašne vyčerpáva. Ja som po tých rokoch tiež svojho putovania vzťahmi, som zistila niekedy v 33, že ten vzťah, ktorý vlastne hľadám, je najprv vzťah ku mne samej. Že tam som mala začať. Ale to mi nikto nepovedal, hej? Mne ho vlastne zobrali, to je jedno, škola, systém, rodičia, nikto nehovoril o seba, láske, maj sa rád, staraj sa o seba. Takže ja som sa začala veľmi o seba starať. A zistila som, že práve tým vzťahom k sebe samej vlastne potom dostávaš do toho pola možností. A presne ako ty si povedal, že keď je niekto 7, tak očakáva 7 a vyššie, tak veľmi dôležitá správa pre ženy, ktorú si málo kedy dovolíme, sme si nedovolovali, je to, že ako náhle mi to, ja som si povedala, že
ten príchodiaci mi musí nenarúšať moju energiu, alebo musí to byť ešte viac. Ako náhle je tam, že odliv energie, tak už sa už tá cesta tam nevedie. Ale kedysi sme mali možno mnohé a mnohé tendencie vlastne naprávať, liečiť, zachraňovať, pomáhať a neviem čo všetko. Takže áno, že mne to veľmi pomohlo to uvedomenie si 7, 8 a vyššie. Idem ďalej. A chcem to najviac a to najlepšie, ale nie len vo vzťahu. To je to, že si to dávam i ja na prvom mieste. A tým pádom ja sa musím stať najprv to 7, 8, 9. Presne. Aby som mal nárok na tiež tu 7, 8, 9. To chlapa, ten vzťah, ten život, tú hojnosť. Čiže to není o tom, že ja si to prajem a chcem. Ja ste pre seba to najlepšie, že aký vzťah chcem, akého partnera chcem, ale kľúčový je ten tretí moment. Na aký vzťah a na akého partnera mám nárok. Áno, možno teraz sú niektoré smutné, že to by nejako nevychádza tým pádom, ale to je v poriadku. Či máš 20, 25, 30, 35, 40, 50, je čas, vždy je čas vrátiť sa k sebe a objaviť ten vzťah sama so sebou a dovoliť si sa mať rada a zvyšovať tú možno svoju sebahodnotu, aby si mala nárok na lepšie, kvalitnejšieho partnera, kvalitnejší život, kvalitnejší vzťah, kvalitnejšie zdravie a ostatné veci. Pretože to začína od teba. Nie od toho, čo ty chceš, alebo čo ti kto dá, čo ti kto nedá, čo si zaslúžiš, čo si nezaslúžiš, alebo či chlapi utekajú od teba, alebo či chlapi ťa chcú manipulovať, to není o nich. Nikdy nebolo a nikdy nebude. Je to vždy o tebe. Určite. Takto to je. My si vždy volíme v prítomnosti. Mne sa páči, ja som teraz na zrak padol zase na ďalšie, že žena snov je zlé dievča, dáma aj gazdina. Môžeš prosím ťa toto objasniť, lebo dostávame sa k tomu prvému bodu, ktorým som to ja otvorila. Ja si hovorím, že 7 priečok je tá sexualita a to vyžarovanie a tá sebaláska ženy. Takže keby si toto rozvinul, lebo málo žien to chápe a ja si myslím, že je veľmi dobré, keď to budú počuť aj cez muža. OK. Dôležité najprv pochopiť, alebo opäť vrátim sa, ja sa vrátim ešte k tej trojke a z tej rozviniem to do toho, čo si neprečítala, že tá šťastná sama zadaná aj nezadaná. Tak ja ako chlap, ktorý na sebe pracoval, ktorý bol nejakým spôsobom uvedomelý v týchto veciach a vedel, čo chce a mohol si vyberať, tak narazil som na moju ženu období, pozor, a teraz kľúčová myšlienka. Ona v septembri, alebo tak s ňou v septembri ukončil po 8 rokoch vzťah jej bývalý partner. V septembri to bola kôpka nešťastia, prirodzene, chápeme sa, jo? Prirodzene, kôpka nešťastia, nespokojná, nikto ma nebude lúbiť a už si nikoho nenájdem a čo teraz a zmrzliny, ládovanie a opúšťačky. A potom si povedala, že dievča, zobuď sa, treba so sebou niečo robiť, ak si mladá, krásna a tak ďalej. A ona začala na sebe nejakým spôsobom pracovať, začala, ostrihala si vlasy, nakúpila opätky, chodila sa baviť, nejakým spôsobom sa vzdelávala, chodila medzi ľudí, chodila s kamarátmi, že začala znova žiť. Toto je kľúčové. Začala znova žiť. Začala vyžarovať tú pozitívnu energiu. A ja som ju spoznal v októbri, respektíve v novembri. Keby som ju spoznal v septembri, je vysoko nepravdepodobné, že ona by bola otvorená vôbec niečomu a že ja by som vôbec na ňu nejakým spôsobom reagoval, alebo bola by tam nejaká, že vzbudila by moju pozornosť, záujem a nejakú príťažlivosť alebo niečo podobné. A teraz, čiže ona v tom októbri, novembri, áno, ešte tam boli pozostatky z toho vzťahu, prirodzene po 8 rokoch, to nie, že po mesiaci, dovidenia, že to sekňa nemá žiadne emócie. Ale už začala byť otvorená a už začala sa aj prezentovať ako žena, lebo do toho momentu tých 8 rokov, do toho septembra 2011, bola len gazdina. Bola len tou gazdinou. Čiže aj keď mala 23 alebo koľko rokov, tak spohodlnila vo vzťahu. Vlastne už sa nestarala, bol okuliare, vlasy v cope, rifle a tričko, nejaké to kilko navyše, ale však pohodička. Však mám chlapa, nemusím sa nejakým spôsobom starať, je všetko v klídku, zatiaľ je nejakým spôsobom so mnou. V momente, ako
to on nejakým spôsobom utial. Prečo? Lebo mu tam niečo chýbalo v tom vzťahu, lebo mal len tú jednu stránku, tú gazdinu a tú starostlivú, tú, ktorá navarí, napečie, uprace, postará sa, je milá a tak ďalej. Čo samozrejme chceme ako chlapi, ale toto prirodzene nás nevolá tú silnú mužskú energiu. Jo? Čiže jej tam začala chyba akoby tá silná ženská energia, ako taká. A keď teda som ju ja spoznal, tak ona sa vrátila a začala, keď ja som ju spoznal, tak ja som spoznal práve jej zlé dievča a tú dámu. To som ja spoznal. Čiže ja som nevidel vôbec tú gazdinu, ale ja som spoznával to, že nejakým spôsobom nahodená, usmieva sa, pozerá, flirtuje, je ženská, nejakým spôsobom sa nesie. A bola aj dáma, že proste bola na úrovni inteligentná, dokázali sme sa baviť, mala odstup, že nie je, nazviem to, že žena na jednu noc alebo niečo podobné, ako štandardné zlé dievča, ktoré chy, chacha a bum. Aj toho som si zažil. A to ma nebavilo, to ma nelákalo, lebo tam chýbalo zase aj tá dáma, aj gazdina. Čiže koncept zlé dievča, dáma a gazdina hovorí o tom, že nás chlapov, a toto máme paušálne, na tom sa zhodneme, že síce je to názor jedného chlapa, ale toto je také paušálna mužsko-ženská dynamika a energia, že nás na začiatku, a to je to, čo Katka hovorila v tom maili, čo ju zaujalo, že nás v prvých stredných priečkách sex a potom nejaké doplnky, lebo to je to, čo nás na začiatku zaujme, ako chlapa, na ten pohľad. My chlapi sme vizuálni v zmysle, my si všimneme a na tej žene, ty môžeš mať úžasné srdiečko, jo, to je super, do tých ďalších fáz, dobre? Ale na začiatku, keď máš, nejakým spôsobom šedá myška, alebo tam aj v tých telenovelách to bolo, jo, že šedá myška a rifle a nejaké o dve čísla väčšie niečo a vlasy v cope a tak ďalej, aby si ma nevšimli, tak ten hlavný hrdina tvoj, on akože nebude, že wow, to je úžasná, krásna žena, tu chcem spoznať a chcem mať s ňou aj milostné veci, aj vzťahové veci. To nám nenapadne, jo, povieme si, že a ideme ďalej. Pozrieme a ideme ďalej. Ale žena nás musí zaujať na pohľad. To teraz nevravím len, že musí nejakým spôsobom mať nejakých 90, 60, 90 a tak ďalej, ale musí vyžarovať to zlé dievča, tú takú zdravú ženskú energiu, ako to nazývam. Čiže nás musí zaujať na pohľad ako zlé dievča a vzbudiť ten záujem. Ale potrebuje tam mať nielen to teda to zlé dievča, čo robí dosť podstatná časť žien tú chybu, že ukazuje len to zlé dievča, aby mali tú pozornosť, aby zaujali, aby získali to, čo chcú nejakým spôsobom. Ale treba tam dať ten správny, na začiatku, ten správny pomer tej dámy. Jo, že zaujímam tvoju pozornosť, získam ju tým, čo vyžarujem, ale čiže to je také, povedzme, že jeden krok, tak dva kroky vpred a jeden krok vzad. Čiže dva kroky vpred je, nazvime to zlé dievča, ale jeden krok vzad je tá dáma, kde OK, snaž sa. OK, bojuj. OK, dobývaj ma. OK, musíš si zaslúžiť moju pozornosť. Jože, dáma je tá, ktorá je aj vážna, ktorá aj sa s ním je baviť, ktorá má svoje, myslím, že 8 z toho desatora má svoje jasné hranice, zásady a vysoké štandardy. To opisujem aj v knihe Žena snov. Jasné zásady, hranice a vysoké štandardy. A to sú také tie cnosti tej dámy. Ale na to, pozor, toto je výborné, keď si aj zle dievča, aj dáma, tak to je výborné na pomer. Výborné na pomer. Ale na to, aby chlap chcel s tebou vzťah, chcel ti dať prstenu, chcel s tebou mať deti a postaviť dom, tak tam chýba tá tretia ingrediencia, ktorá je tá gazdina, ktorá sa bude o to všetko, akoby, to tak zle teraz vyznelo, že bude sa o to všetko starať, ale bude vytvárať ten domov. tak by som to povedal. Takže správna kombinácia v správnom čase zlého dievčaťa, dámy a gazdinej spôsobuje to, že budeš, tak ako hovorím v treťom kroku,
A tou ženou, ktorá má vyššiu šancu, že bude mať ten vzťah, ktorý chce s tým chlapom, ktorého chce. Mm-hmm. No, ty si to zhrnul. Mi sa páči tvoj krásny popis mužským spôsobom. Ja to preložím možno do ženského spôsobu, že keď si napísal, že zlé dievča, tak možno to evokuje také, že to si nemôžeme dovoliť, hej, tie ženy, lebo je tam slovo zlé. Ja tým, že pracujem s tými ženami, tak to pomenovávam tak, že v podstate, keď je žena ukotvená doma vo svojom tele, vo svojich inštinktoch, vo svojej radosti z toho, že tu je, s tým, čo si hovoril, že keď sme, stačí napríklad ženám sa narovnať, hej, že postoj tela, hej, zdvihnúť bradu, pozrieť sa očami na život, tými radostnými očami do seba samej, to robí obrovské zázraky, tam už ani nemusia byť nejaké opätky a neviem čo všetko, v podstate ide o to, že čo tá žena vyžaruje a mi sa páči, že ty si na prvom mieste taktiež v nejakom videu si zmienil úsmev. A ja cítim, že v podstate ten vnútorný úsmev je to nastavenie na ten život, ale nastavenie toho zlého dievčaťa znamená, že ona je tak divoká a nespútaná, že to vlastne je to príťažlivé možno, lebo to je tá kvalita, ktorá vlastne tú ženskosť ukáže v tej rídzej podobe. A ja mám pocit, že to, mne dlho trvalo k tomuto dôjsť. Ja celý čas, celý svoj život vlastne pracujem s telom, bola som na Miss dokonca, robila som modeling, robila som iné veci, ale v podstate mala som obrovský záujem od mužov, pritom som mala krátke vlasy, bola som taký, ako som taký netypický, ako keby možno zjav tej krásy, ktorá bola považovaná za atraktívnu, že blondinka s dlhými vlasmi a vysoké opätky a tak. Tak ja som bola bosá a akorát mi došiel môj krásny Tarzan syn. A tak ja som chodila bosá, chodila som do lesa a tak, ale v podstate, keď som už išla do tej spoločnosti, alebo na to molo, alebo kamkoľvek, tak ja som si to telo veľmi, veľmi užila. Ja som si užila seba, ja som si užila prejav toho pohybu. A v podstate tam som videla a získavala som to ale dlho, že ako dokáže žena čarovať tou svojou radostným ukotveným sa v tele. Ale dlhé roky som si to ešte nedovolovala, lebo som mala pocit, že to je zle. Že musím byť najprv tá gazdinka, najprv všetky obstarať, najprv všetky. Ale som cítila, že aj tak tá energia tej divošky a tej napadlo mi, nechcem to povedať, ako samice a samca, že vlastne tá inštinktívna sila ženy. Čiže ženská energia, ženská sexualita, divokosť. Nájde si aj takto prežarovanie skôr alebo neskôr. A pokiaľ to žena neuchopí ako základ seba, vlastne ten životný tok, ja to nazývam životným tokom, tak vlastne stále sme mimo. Hej, môžem byť dobrá gazdinka, môžem byť dobrá, neviem čo všetko vedieť v spoločnosti, ale pokiaľ sa necítim v tele doma, tak vlastne strádam. Strádam ja sama, ale stráda všetko okolo mňa. Súhlasím. No, tak, a ešte ma zaujíma, že mi napadla otázka, keď si hovoril o vašom vzťahu, a toto ma ozaj zaujíma, že keď si spoznal svoju ženu vlastne v tejto energii a keď ste sa už k sebe priblížili a teda dali dohromady, ako ste v tej vzájomnej dynamike narábali s tým, že ona to nestratila? Jak si hovoril, že mnoho žien totiž to spohodlnie, tiež ako prestanú sa zdobiť a tak. A toto by som chcela veľmi zdôrazniť, ešte takú poslednú vetu, kým ťa znova pustím slovu, že dospieť do toho, že sa vlastne nekrášlime iba pre tých mužov, že sa o seba nestaráme pre tých druhých. Ale ja hovorím, že ja sa proste starám pre seba samú. Ja chodím takto s náušnicami a venčiť psi. Tu chodím proste bosá na pláž a idem krásne oblečená, baví ma to. A hovorím, že krášlim sa pre Boha v sebe, lebo som so sebou stále. Takže ja to robím už pre seba. Ale boli časy, kedy som to samozrejme sa snažila robiť pre druhých a nejak to nebolo celé. Takže zaujíma ma, že ako si žena v dynamike mužsko-ženského vzťahu, že či si tam aj ty nejak zaintervenoval, že vieš čo, niečo sa tu deje, poď viacej do tej ženy, alebo ma to baví, alebo sa mi to páči. Vieš, že niekedy tá žena potrebuje možno aj potvrdenie toho partnera, že je to v poriadku a že ju takú chce. Je úplne prirodzené, že v určitých fázach života sme spolu 10 rokov, jo? Nebudem sa tu tvárať, že všetko je ružové a jak logo, jak tvoj top a to sme sa zladili zase. Moje logo ženy snov na tričku. A všetko má svoje fázy, jo? A sú a boli obdobia, kedy akoby ten pomer nie je niečo, čo ona mala. Ona to mala akoby trošku intuitívne. To nie je niečo, čo robila vedome. Že teraz budem ukazovať viac toho zlého dievčaťa, alebo tej divošky, alebo tej dámy, alebo tej gazdiny. Ona prirodzene sklzla opäť ku gazdine. To je úplne prirodzené, že dobre, už nemusím teda sa
páviť, to nazvime, že je, ahojte, ale opäť nejakým spôsobom sa stiahla k tej Gazi. A tu už potom prichádza aj práca toho partnera. Jo, lebo ten partner potrebuje aj nastavovať zrkadlo a potrebuje ju správnym spôsobom navádzať. A v prvom rade i s príkladom. Jo, nie, že teraz... Zájomne sa vlastne formujú, mám pocit, že tak, toho, no, že tam... tak. Ona potrebuje ísť samozrejme zrkadlom mne, keď ja niečo v tej... keď mne tam niečo chýba, to, čo ona potrebuje. Buď to je viac objatí, buď to je viac nehy, viac milovania, viac pozornosti, starostlivosti, istoty, čohokoľvek. Jo? Ona potrebuje byť prvá, keď ja sklzávam k niečomu inému, to nazvime, že tiež ja potrebujem niečo ukazovať v tom vzťahu, a ona potrebuje mať pri mne určitú istotu, určitý pocit, tak ona mi musí nastaviť to zrkadlo a nie byť ticho a vyplakávať v komentároch na internete. Jo, tam vám to nepomôže. Pomôže vám to tak, že tomu chlapovi poviete, čo sa deje, alebo nejakým spôsobom mu to naznačíte a dáte najavo. A takisto aj ja, keď niečo mi chýbalo, že teraz bola viacej v, povedzme, že v roli gazdinej, tak potrebujem vytvoriť napríklad situácie, v ktorej ona sa môže viac cítiť ako dáma alebo zlé dievča. Napríklad Keď sa starala o mňa, veci okolo domu, syna a tak ďalej a nemala ten čas pre seba, tak mne, ako tomu uvedomilo chlapovi, musí prísť na rozum, že aha, aj za ňu. Lebo ona si možno, tá žena si nemusí, alebo ten chlap, vždy uvedomiť, čo sa deje. Mne tiež, teda vravím, najprv, ona povedala, že mohol by si nám venovať trošku viacej času a pozornosť. Lebo bol som vo fáze života, kedy som riešil viac biznisové veci a tak ďalej a kampanie a čak to poznáš. A ona mi povedala, že mohol by si nám trošku začať venovať viac pozornosti a času. Čiže vypýtala si to, čo potrebuje a čo jej odo mňa chýbalo. A zase ja na druhej strane, keď som vnímal a videl, že viac sklzavá k nejakej tej jednej časti, tak tiež ja som ale skôr keby vytvoril situácie, ktoré pomohli dostať sa do tej roli. Napríklad, babka ber malého, ideme do kina na večeru. Jo, že aby ona sa mohla nahodiť, aby mohla oddychnúť, aby ona sa mohla zase v nejakej pozícii cítiť. A toto je to, keď spolu komunikujete, či už priamo alebo nepriamo, a hovoríš, čo chceš, hovoríš, čo potrebuješ a vnímaš to, možno, že aj čo by prospelo tvojmu partneru. Mm-hmm. Sa mi páči, že vlastne popisuješ tú vašu vzájomnú dynamiku, lebo teraz je veľa tých učení, ktoré hovoria, že všetko sebe najskôr a musíš a tak ďalej, vlastne zapnúť to v sebe, ako v princípe to tak je. A je podľa mňa, jak si hovoril, že málo tých normálnych mužov, tak si myslím, že aj tie vzťahy v podstate teraz sa preverujú a prechádzajú novými skúškami a vyľaďovaním sa, ako vždy to tak bolo, a že možno ich nie až toľko, ale dôležité je, že či ho mám ja. Takže na prvom mieste stále ten kľúč považujem, že ten človek sa je so sebou a komunikuje. To je druhá vec, ktorú ja som dlho tiež nevedela si vyjadriť kvôli detstvu, hej, že nemohla som a tak ďalej. Tak som sa učila doslova vyjadrovať, čo potrebujem, jak potrebujem, čo sa mi páči a nepáči. A zistila som, že o to viac je vlastne tá prirodzená atraktivita, príťažlivosť, autentičnosť vlastne narastala nielen v tom vzťahu, ale všade na okolo. Takže to sú tie vaše ako pre mňa je zaujímavé tým, že robím veľa rozhovorov a mám množstvo ľudí, ktorí pracujú rôznym spôsobom s ľuďmi a mňa veľmi baví nachádzať ten jeden kľúč, ktorý je v podstate stále to isté, že to je to spojenie, ale je to vlastne podávané rôznymi cestami. Ja to veľmi oceňujem a baví ma to vidieť to. A baví ma to vidieť aj cez teba v tých vzťahoch a baví ma to v tých kvalitách, ktoré ty podávaš. Daj ešte nejaký niečo také ďalej pokračovanie toho vášho príbehu. Mňa to bavilo, sa mi páčilo, ak sa tak vyvíjal. Ako, čo myslíš, že čo je to, koľko ročného máte syna teraz? Koľko? Teraz bude mať 4. 4 roky? Teraz bude mať 4 a pracujeme na druhom. Á, to je pekné. Pracujeme na druhom. Ako ťa... Áno? Ako ťa to zmenilo, teba,
to dieťa, že vlastne pribudne vlastne tá ešte iná esencia do toho vzťahu? Nenazval by som to, že ma zmenilo dieťa, ani že ma zmenilo manželstvo alebo niečo, ale možno tým, že na sebe pracujem, ako neustále, vzdelávam sa od Tonyho Robbinsa až niekde ďalej. Včera som bola s ním, teda online. Aha, teraz ma tuším, že s Dinom Graziosim mám. Áno, 5 dní, takže idem do polnoci každý deň. Áno, s Dinom. A mali tam aj, myslím, že Alexa Hormozio. Čiže to sú všetko, od ktorých sa učím, vzdelávam aj ohľadom biznisových vecí a tak ďalej. A bol som v december 2020, keď som si zobral mesačnú dovolenku, tak som bol na seminári Tonyho Robbinsa Date with Destiny, to je jeho 6-dňový, akože veľmi intenzívny, sme išli, že 12-14 hodín denne a tým, že je časový posun, a my sme to sledovali, samozrejme korona, jo, takže sme to sledovali online v Novej Dubnici s Andy Minsonom a s ďalšími, sme boli partička a ťahali sme, že od 4. poobedia do 8:30 rána, 5 dní po sebe, to ako to bolo psycho, a tam bolo potrebné sa držať v energii a tak ďalej. A tam nastal u mňa akoby zlom, pretože do toho roku 2020, ja to už mal Miško 2 roky a nevenoval som mu až taký čas, takú pozornosť, pretože ja s mojimi hodnotami a nejakým východiskovým nastavením, to nazvime, som bol zameraný na rast a tak ďalej. Proste boom, webináre, víkendy, práca, stále niečo vymýšľať a tak ďalej. A nevenoval som ani Elke, ani Miškovi dosť pozornosti, nazvime. Jo, že chodili, ja som končil, oni už išli zaspávať, síce bývame v dome, ale veľmi sme spolu neboli. A v tom 2020, keď som paradoxne odišiel a vzdelával som sa a prichádzal som na nejaké myšlienky, tak som si upratal hodnoty. Upratal som si hodnoty a určitými aktivitami a podobne som si ich nastavil tak, ako ich chcem mať. Nie tak, ako ich mám nastavením dovtedy, nevedome, jo, že niečo, čo ma riadilo, ale do toho momentu nevedome. Tak som si ich preusporiadal a tam potom od toho 2020 som si povedal, že dobre, dosť, moja vízia je trošku inšia, chcem to mať takto. A keby som pokračoval v tom nastavení, v ktorom som bol, tak by to pravdepodobne dopadlo tak, ako tí u tých niektorých chlapov po 40-tke, ktorí tam boli milionári, ale boli rozvedení a deti im nevedeli prísť na meno. Takže ja som videl, že kam by som asi sa dostal, keby pokračujem v tom nastavení. Že to by bola taká nevyhnutná cesta. A ja som si teda povedal vtedy, že možno budem milionár aj bez toho, aby som tak dopadol. Čiže som sa to nevyprdol, že teraz nedosiahnem to, čo chcem. Ale rozmýšľal som, že dobre, budem viac, ako môžem, čo je pre mňa prioritné, ako si to nastaviť, aby som viacej času alebo toľko, koľko potrebujem, dal na prvé miesto, dobre, sef, ja som na prvom mieste, jo, to by, to bez debaty. U seba som ja na prvom mieste. A následne, aby tam bola moja rodina. Nie práca, nie biznis, alebo nejaké ďalšie veci. A od toho momentu aj trávime viacej času spolu, sme spolu, teraz mám 2 mesiace dovolenku, doteraz do tohto rozhovoru som sa vonku jašil s Miškom, so synom, a včera sme boli ešte večer na kolotočoch a sadnúť s Evkou. Takže mám to nastavené tak, aby som im mohol venovať to, čo potrebujú, a nedopadol som tak, ako možno dopadajú iné vzťahy a páry. Áno, testuje to, aj táto doba je všetko, ale koniec koncov vždy zase to vychádza od nás. Ako my si dokážeme to nastaviť a čo konkrétne chceme. Preto je pre mňa dôležité aj to, čo robíš ty, to, čo robím ja, to, čo robia ostatní, aj Tony pre mňa, za mňa a všetci, že akoby dávame ľuďom chrobáka do hlavy. Dáme ľuďom možno nejaké dobré otázky, dáme ľuďom možno nejaké príklady, predstavy, inšpiráciu, že ako by to mohlo byť. A možno na tej ceste, keď niekto zistí, že nie je niečo v poriadku a naraz napríklad na teba, tak príde k nejakému uvedomiu, že aha, a od toho momentu začne mať väčšiu kontrolu nad svojím životom a začne sa lepšie a vedomejšie rozhodovať. Dobre,
vo vzťahu v práci, k sebe, k deťom, to chcem mať takto. Nebudem nejaký, alebo nejaká obeť osudu, alebo akokoľvek by som to nazval, ale prevezmem tú kontrolu a budem to mať tak, ako ja chcem. Či s týmto partnerom alebo bez neho, či s tou prácou alebo bez nej, ale začnem sa riadiť podľa seba. Krásne. Stále je tam ten jeden princíp, ktorý sa ozvučuje, to znamená ja, alebo ten živý, ja to nazývam živý tok, hej, že niekto nazýva Boh, niekto nazýva, ale to bolo také oddelené pre mňa to slovo, tak ja som si to vlastne premenila na to, že keď som 2 roky cestovala s karavanom, ja som urobila také rozhodnutie pre 4 roky, predala som chatu a odišla som zo Slovenska a 2,5 roka som vlastne mala obytné auto a so synom a so psami sme vlastne putovali túto pod Chorvátsko. A mačky kde pribudli? Mačky pribudli až tu na ostrove sa dosťahovali. Takže okay. To by som nezvládala, to oni tak pribudali postupne. A nikdy mi nenapadlo, že moji psi príjmu mačky, to je zase iný príbeh. Ale jak som vlastne putovala, tak v podstate som zistila, že čím viac venujem tomu prítomnému okamihu, tomu preciťovaniu toho života, tak vlastne som zistila, že mne začala narastať energia a vlastne začala som si zapisovať, hej, tie svoje vhlady. No a z tých vhladov potom vznikla kniha následne, teda už keď som to auto predala, tak je vydaná kniha Nomádka zviezd. To je takým umeleckým spôsobom vlastne podané presne stále to isté, že aj tak ten živý tok je vlastne moja skutočná pravda. Ako náhle ja mám dobré auto, dobré, ja neviem čo všetko, dobré príjmy, ale není mi dobre v tom mojom naturálnom žití, že ja som, ja si to takto ako vyhodnocujem, tak hovorím, že niekde robím chybu. Hej, preto je pre mňa dôležité ísť si zaplávať na tú pláž a potom si sadnúť k tomu počítaču a proste, vieš, že vyvažovať to, jak ty si hovoril, že si začal vyvažovať, že sa ti ukázala určitá nerovnováha, ktorá ukazovala už smer, ktorý by mohol nastať. A mne sa páči to ladenie sa. A ešte si spomenul, teda z tvojich slov mi vychádza jedna vec, a to je to, že keď je ten vzťah vlastne v sebe zdravý a dobrý, tak je človek schopný seba reflexie. A následne, ako náhle sme vo vzťahu mužsko-ženskom, tak v podstate tam sa, jak sa hovorí, že kvalitu muža spoznaš podľa úsmevu jeho ženy, že vlastne, jak sa ona má pri ňom. A to je to súhlasím s tým plne. A druhá vec, zasa kvalitu tej ženy vlastne aj s tým, ako vlastne ten muž prosperuje. Ako vlastne celý ten ich, tá jednotka, ten jeden, tá rodina, alebo tá ich energia, ako vlastne dokáže narábať s tým všetkým. To znamená, že tá hojnosť, myslím si, že je to aj potvrdenie aj cez teba, že v podstate, keď je dobrý vzťah, tak všetka tá hojnosť sa ako keby generuje aj vo vzťahoch, v prejavoch, v citoch, aj v hmote. Toto je to, čo mňa zaujíma ako ďalší krok a myslím, že ty s tým robíš teraz veľmi veľa, že si sa posunul. Ja som ťa zachytila ako kouča vzťahového, ale následne, keď som ti napísala, tak som zistila, že vlastne máš otvorené ešte úplne iný rozmer práve toho, ako narábať so životnou energiou, lebo to všetko je pre mňa životná energia, takže nie je to oddeliteľné. A ja hovorím teda aj ženám, že v podstate netreba sa báť toho vteliť sa do seba a postaviť sa do seba, do tej pevnosti, jak si tam napísal, že vlastne žena snou je aj silná, ale zostáva ženou, lebo ženy to potom dali do inej sily a chceli sa vyrovnať mužom. Ale ja cítim, že tá sila pramení z toho, že ja som spojená so sebou a následne vlastne dokážeme úplne krásnym spôsobom vlastne vytvárať a generovať a podporovať ten vzťah, ktorý rozkvitá a môže pomôcť a urobiť niečo dobré vo svete aj pre ďalších. Treba ísť príkladom. Čak toto. A hlavne, vieš, čo je pekné, mne sa páči, včera spomenul Dean Gracios jednu fantastickú vec, on hovorí, že nehľadajte ako mimo seba, že keď chcete niečo dať, lebo každý máme čo dať, tak vlastne dajme ľuďom, ktorí sú ako my pred 5 rokmi. Vlastne, lebo až tým, čo človek skutočne prejde, tak to dokáže vlastne odozdať úplne autenticky. A mne sa to veľmi páčilo, lebo mi to urobilo také veľké cvák, hovorím, môžeme byť činní v rôznych oblastiach samozrejme, ale tá autentickosť nás samých nám vlastne robí aj radosť, lebo sme to my. Je to vlastne prirodzené. Že to už nie je práca ako práca, ktorá nás vyčerpáva, ale je to radosť tvorivosti. Dean vie, čo hovorí. Áno, je to na nich vidieť a cítiť. A páči sa mi tá ich pokojná, pokorná, taká tá skromná energia, ktorá, tá čistá energia. Asi taká tá naozaj, že sú u seba. A to cítim aj z teba, preto som ťa oslovila, lebo mňa bavia ľudia, ktorí sú autentickí a ktorých mi donesie možno život do života, že tok života do života, že zdieľajú to inak, že si vlastne v takej dynamike, v tej mužskej a ja som veľmi rada, že som sa mohla na ňu pozrieť zbližšia. Mňa to vlastne naozaj zaujalo,
že ako to je, ako to nesieš ty, ako to máš a že čo z toho môže vzniknúť medzi nami, keď sa porozprávame. Neviem, či máš ešte niečo, čo by si chcel pozdieľať. Máš úžasnú ženskú energiu. Ďakujem, mne sa páči tvoja mužská energia. Páči sa mi toto vyváženie dneska. A keď to hovoríš, tak ja som si, vieš, čo som mala najväčší problém? Dovoliť si tú ženskú energiu zapnúť. Ako byť gazdina, byť múdra, vyštudovaná, inžinier, neviem čo všetko, ja som všetko možné. A stále som mala pocit, že niečo mi chýba. A nakoniec som zistila, že až keď som išla do toho karavanu na tie 2 roky, keď si v prírode, pri mori, proste si v tej dynamike tej prítomnosti, že ty nevieš, čo bude druhý deň, vieš, nemáš práčku, že pustíš všetko, ako keby tú komfortnú zónu opustí, že ešte máš aj dieťa, psi a tak ďalej a dejú sa tam veci. A následne sa mi otvorilo, práve som pochopila, že cez tú moju ženskú energiu som potom následne sa dostala napríklad na pódium s Jaroslavom Duškem, vlastne vzdelania s rôznymi koučami, s rôznymi ľuďmi, ale som pochopila, že ten kľúč bol až vtedy, keď ja som sa rozhodla usadiť sa v sebe a nebyť v kompromisoch voči nikomu a ničomu. A tam sa zapla tá ženská energia, lebo mnoho žien to hľadá vonku v nejakých šatách, v nejakých kurzoch, akože neviem s čím všetkým. Ale ja cítim, že tá naturálnosť je aj tak v podstate tým kľúčom úplnej tej autenticity a pravdivosti toho celého môjho ja vo mne samej. A toto ma baví, ako toto ma nesmierne baví. A ty svojou otázkou, ktorá bola presná, sa ma pýtal, že čo vlastne robíš, že to je cieľová skupina. Ktorá je moja cieľová skupina? Že keď viem všetko možné, hej, mať jedničky zo všetkého, tak zo školy. A hovorím si, ale mňa baví to telo. Mňa baví tá energia, mňa baví ten tok, mňa baví ten prejav tým telom. Mňa to proste baví, ako dostať ženu k sebe. Aby sa tešila zo seba. A tam to vlastne začína. Takže ďakujem pekne. Rád, že sa pýtam dobré otázky. Hej, perfektne. Páčilo sa mi. Povedz ešte, ak máš niečo také, že na záver, alebo na začiatok toho ďalšieho, tej ďalšej etapy, ktorú prichádzaš. Ja by som potom uverejnila, ja dám aj linky, prepáč, ešte doplním, že pod videom budú kontakty na teba, možnosti spojenia, možnosť zakúpiť možno tie knihy, oni sú stále teda k predaju, ako to máš? Majú, príde aj mi tá myšlienka na záver, a majú možnosť, ženy, ktoré to sledujú ešte stále, ešte máme zo pár kníh. Informácia pre vás, nebudem robiť dotlač. Jo. Zácne kusy, posledné. Áno, tým pádom to znamená, že dopyt je a bude. To je tak, ako sa knihy dostali k Katke, tak, ako sa dostali k ďalším, tak, ako si to kamošky, koľko specká kniha tu máš, to si musíš prečítať. Tak toto sa deje a tie knihy ubúdajú. Sú ešte nejaké v knihkupectvách a my máme, čo teda som si ja včera zistoval informáciu, tak máme ešte zo pár stoviek kusov zo ženy snov a myslím, že nejakú tisícku máme v šťastnej osťa. Dotlač už robiť nebudem, čiže to budú úplne že posledné kusy. Takže keď chcete, môžete ísť do knih, ako to hovoria, v dobrých knihkupectvách, do každého dobrého knihkupectva, alebo choďte na knihaženasnov.sk, počkaj, aby som nezostal Katke nič dlžný. Ja, čo, povedz. Ja mám morskú vodu s rúžou. Ja mám nejaký hydratačný. je to tak dobrý rozhovor. Lepšie. To je teplo. Ale tuto teraz má nejaký prameň v okolí Sobraniec s kúpeľou, taká veľmi sírová vajcová voda, tak to si môžem ja dovedať, že to bude. Ja mám rúžu a more. OK, tak ja mám Sobranieckú vajcovku. kniha žena snov a šťastná vzťahovna, kniha žena snov.sk, kniha šťastná vzťahov.sk alebo šťastná vzťahov.sk. Môžete získať, pozor, ja ich dávam zdarma. Mojím cieľom nie je zarábať na tých knihách, mojím cieľom je robiť osvetu a dať to čo najviac ženám do rúk. Väčšina to nazýva Bibliou pre ženy, ktoré sa to majú na nočnom stoliku a vracajú sa k tomu 3-4 krát. Jo, to nie je bežná kniha písaná bežným spôsobom od bežného autora. To je jasné. To je vysvetiteľné. Tak, čiže kniha, tieto dve knihy, to je základ a mojím poslaním a mojou víziou je byť inšpiráciou pre druhých, čo sa týka vzťahov, peňazí, biznisu a tak ďalej. Čiže v týchto veciach aj pokračujem. Tým, ale že
idem tým príkladom a žijem tým. Čiže ja všetko, čo vzdielam, najprv musím mať ja v poriadku, najprv sa ja ohľadom toho vzdielávam, najprv, stále to je to ja, najprv ja potrebujem byť s tým vyrovnaný, aby som mohol ísť príkladom a inšpiráciou pre ostatných. Čiže možno zmyslom môjho života ako takého je, aby môj život mal zmysel. To je dobré. Áno. Tak, počkaj, to som teraz prvýkrát povedal. Zmysel môjho života je, aby môj život mal zmysel. To je krásne. To si zapíšem. To je dobrá myšlienka. To je dobrá myšlienka. Aby mal zmysel aj pre ostatných. Aby môj život pomohol niekomu ďalšiemu zlepšiť jeho život, zjednodušiť ho, zlepšiť, skvalitniť. Takže, takže nech budem robiť čokoľvek, aktuálne mám 34 rokov. Dobre. Som ucho ešte. Čiže aktuálne mám 34 rokov. Ja neviem, kde budem vo veku Tonyho Robbinsa a Dina Graziosiho, keď budem mať 50, 60 a tak ďalej. Čiže ja neustále, nech budem robiť čokoľvek, budem to najprv žiť a budem to zdieľať s ostatnými. Jo, čiže ja si tieto veci nenechávam pre seba. Nech sa naučím čokoľvek, tak idem s tým von, pretože zmysel môjho života je, aby môj život mal zmysel. No, citát, to si dá nejaký citát. Áno, áno, a ty vlastne, mne to tak zase v iných slovách prišlo, že v podstate my, keď sa rozhodneme pre tie potenciály, tak vlastne zmyslom toho života je používať tie kvality. Tie nekvality sme si už odžili, hej, a potom vlastne príde ten bod, kedy zistíš, že už ťa to nikam nepúšťa, a čo keby sme zapojili tie kvality a dovolili si to tam dať, a ešte, jak si hovoril o tej mojej ženskej energii, tak mne sa páči na tvojej mužskej energii, že a na tom vašom vzťahu, ktorý vlastne ty o ňom hovoríš a prezentuješ, hovorím, no takého muža by som chcela, takého, ktorý sa aj postará, aj toto všetko, ale zároveň ustojí mňa, mojej prirodzenej energii, že vlastne áno, môžem si konečne dovoliť byť ja a zároveň som ešte ako keby tak obostretá tou energiou toho muža, ale mám pocit, že tá mužsko-ženská dynamika nie je o tom, že by jeden alebo druhý boli nesebestační, ale vlastne v tej dynamike je to, aj pre mňa je to príjemné, keď muž sa prejaví ako muž, ako gentleman, alebo proste sa postará o veci. A nie, že by som si, ja som si sekala drevo, viem si opraviť kopu veci, že možno na to nevyzerám, ale som veľmi zručná. Ale som zistila, že nechce sa mi to robiť už samej, že bolo by to krajšie, keby to sa tak ako rozkladalo, lebo vtedy to tak rozkvita, že tam tá dynamika sa v podstate oživuje obidvoch. Že to je ako tá čerstvá voda, alebo ten prameň, nemyslím teraz tú vajcovku, ale taká tá svieža morská, horská voda, ktorá vlastne oživuje obidvoch a vlastne dáva im možnosti. Ja cítim, že vo vzťahu je v podstate možnosť vyrásť tak ako nikde, lebo človek sa dostane do určitej úrovne sám, hej, rôznymi technikami, procesmi, meditáciami, zručnosťami, neviem čo všetkým, ale mám pocit, že tá mužská a ženská energia sa naplno dokáže prejaviť až v tom vlastne páre. Lebo až tam môže byť žena ženou, keď je to až v tej blízkosti a v tej intimite. A tam môže byť muž mužom, keď on vlastne pociťuje taktiež vlastne toto medzi nimi. Že vlastne to je ten kľúč, že muž a žena ako muž a žena. To je jedno, kto čo robí, kto čo má, kto čo dáva, aké tituly a či variť vie a podobne. Ale v podstate plus k tomu to spojenie, ktoré môže byť veľmi krásne práve tým, že inde ho nezískame, iba v tom páre, ktorý spolu ladí. Takže si pre mňa inšpiráciou, ďakujem ti za všetky zdieľania, ktoré si dal, pretože je to fajn a žijeme život, ktorý má zmysel pre nás a zároveň tešme sa z neho. To som sa naučila ja ako žena, ja som si dovolila sa začať tešiť, zdobiť, užívať si seba a prejavovať to von a dávať to ešte ako možnosť vlastne zažívať aj ďalším ženám. A to robíš úžasne a krásne, takže pokračuj v tom a buď svetlom. Svetlom vo svojom žití. Je to tak. Svetlom aj pre seba, aj pre ostatné ženy. Je to tak. Ďakujem ti veľmi pekne, tešilo ma to. Som obdarovaná týmto spojením. Usmievam sa a je to fajn, je to krásne. Teším sa a ti ďakujem za spojenie a teda uverejním všetky kontakty na teba a možno, že aj možnosť toho, čo tvoríš ďalej, keď mi teda umožníš ten link sprostredkovať. Tak sa teším. Možno sa uvidíme niekedy aj osobne. Budem sa veľmi... Určite. Keď sa vrátim na Slovensko. Ja som teraz tu, ja si užívam tú slnečnosť na mori priamo. Dohodnuté. Teším sa. Ďakujem veľmi pekne.
Krásny deň všetkým.